Si talenty hľadal v Dubnici nad Váhom. Áno, je to pravda. Tomášom Tatarom však. Je to pravda. A teraz si to pozrieme. Náš nový hľadač talentov Marcel má kamošov úplne všade. To je dres, ktorý som dostal od neho. Posledne pri mojej návšteve Detroitu. Samozrejme hovorí o fantastickom hokejistovi Tomášovi Tatarovi, ktorý sa rozhodol v rodnej Dubnici nad Váhom vybudovať nové športové centrum. Prečo? Chcel som sa nejako vďačiť svojmu mestu a slúbil som to otcovi, že keby sa mi v športe podarí niečo dosiahnuť, tak to chcem vrátiť môjmu mestu a myslím, že by sa to otcovi veľmi ľúbilo. Odkaz otca si zobral Tomáš k srdcu a nie len to. Práve tu sa budú stretávať tie najväčšie detské talenty. Tomáš tu plánuje robiť napríklad hokejové kempy, bez toho, aby tie deti za to platili, ale je tam jediná podmienka, musia sa dobre učiť. Aj naši hokejisti sú len ľudia, okrem hokeja majú talent na hocičo iné. Na varenie. Čo najradšej varí? Všetko, ja varím všetko. Som sa naučil od mojej mamy veľmi dobre variť. Tomáš Tatar je DJ v podstate, on túži byť DJ, on má komplet aparatúru, mieša si hudbu. Mňa baví príklad rýchla jazda na aute. Ten motoristický šport. Erika Barkolová, televízia Joj.